sú dnešné videa. Dneska si zahrajeme Stubble Guys. Dajte odber a skúste napadnúť, napíšte mi do komentára, keď hráte Stubble Guys. A keď hráte mi do komentára, či nedáte mi taký mod, kde tam bude milión nemov, neviem nájsť. Budem sa snažiť robiť. Dneska si zahrajeme. Môžete si ma aj dať, to ukážem vám moje meno. A vidíte. Tak, viete, like, odbery. Takéto videa, keby som natočal ďalej a ďalej. Si vedel, že som to spýtávam. Takže ideme na už tu. Takže načítaj sa. No. Skibidi toilet. To som chcel hrať. Musíme sa dostať do top 10. Top 10 by sa chcel dostať. Takže ideme na to. Dobre, už ideme hrať. Ja viem. Mám aj lepšiu čtálka. A budem natáčať už. No, mám tam ešte jeden účet, mám. Ale ich je lepší. Tam mám super schopnosti. Som chcel na tým hrať, že si vytvorím nový účet a budem tak hrať. A s kým si potom vyberiem nový. Som pravý, takže budem natáčať, budem mať sériu Stubble Guys. Tak. Zvedavý, kam sa dostane easy bomb skok. Ľahko, že nikto to nedá. Joj. Tak, skočím. Takže pokračujeme ďalej. Tak budete dať čo počúvať, nevadí snať. Nástup! Pokračujeme ďalej. Je ľahké. Dali sme na 15. Skočím. Tak, máme. Taký máte ten... je. Máme to tu. Yes, prvá výhra. No, poďme ďalej. Teraz meníme skinník. Tak by sme mali byť top 10 ukáž. Neviem, či... No, dá sme ešte. Nie sa. Ale viete, že reklamy. Každá čo spraví. Abilitky.
Už iba 10 a získam. Jaké si mám kúpiť? Napíšte do komentára. Srdíčko, banánik, toto čerstku, neviditeľnosť, toto tu, že blesk, guľa, alebo toto. Napíšte mi do komentára. Ja budem strašne rád. Ideme ten dáš, keby ty to oddáš. Tu. Napíši, jak to... Dneska nebudem vidieť video. Ale stále sa vyplatí všetko. Jo, ja som si zabudol zmeniť skin. Nie, joj, babi, lidky sme boli kúkať. Ideme. Stať. Aha. Tak, máme to ťažšie. To horšie, keď sme veci. Yes! Kámo! Yes! Jaké šťastie sme mali. Fú. Nie, to sme prehrali. Oj. No, taká škoda. Bye. Kány mám, no vidíš, reklamy. Že si zvykáte, budú mi také naskakovať. A ideme ďalej. Aspoň top 10 musím dať. Dobre. Iba trošku. Budem trošku tak neskôr dať videa asi. Jedno video bude za 2 týždne, 3 týždne. Alebo za 1 týždeň. Budem vydávať video. Mám strašne veľa toho. Prosím, dávajte odbier, že by sme dosiahli 50 odberateľov, aby sme streamovali. Na 2-3 hodiny. Tak. A jaké šťastie, opäť nevideli ste? Fú. Ten ma...
My sme opäť nezmenili strany, joj. A úplne zabudám dneska. A 1, 2. To mi jasne, že to musel. Všetci robia. Faneško, si nemenil. Nie, lidi. Teraz to mohlo byť opečko. Som dal jedno a druhé. Ty kokos. Joj, to bolo. No co? Tak preložíš to. No, ja mám ešte. Celý deň je 13:50. Napíšte triky do komentára, že by ste vedeli, jak získať 1000, aby som natočil video. Ešte koľko hodín vidíte tohle video. Pokračujeme ďalej. Sa najem zatiaľ. Majú. Jaké tesné. Joj, trošku rejde dáme do toho. No, ja som vyskočil. Skibidi to je lepší. Pokračujeme ďalej. Mám keksy, ktoré sú... Mám keksy, ktoré máme oblíbené. Potrebujeme ďalej. Keď dám, nemyslím si, že dám 100 000 odberateľov. 100 000 odberateľov. Keď dám, tá samý. Dobre, ukončujem toto video dneska. Sa mi celá hra
už na budúce budeme, na budúce typujte, akú hru mám nainštalovať napríklad, alebo nezáraj, mám tu zatiaľ nainštalovať 3 hry a inú. Dobre. To keby ste chceli, to už nenatáčam. Dobre, a tak na budúce a čau!